takúto parádnu dlážbu 80 na 80. A ešte máme darčeky voľaké. Terče. Teraz sa pozrieme na to, ako sú kachličky položené, či náhodou nie je niektorá vyššie, niektorá nižšie. Použijeme na to, ja neviem, napríklad čo takéto, tento klín. Keby bola niektorá dlažba vyššie, druhá nižšie, tak ten klín by sa nám odrazil naspäť. Tu sa nám odrážali klíny akurát, keď narazili do týchto nainštalovaných klínov, čiže vyzerá, že je to fajn. Ešte si potom môžeme vyskúšať ostatné smery dlažby. Vyzerá, že išli úplne presne podľa kladárskeho plánu. Takže paráda.